Ahojte, ahojte, zobudili sme sa po dlhom výletíku za bývalým otrokárom, ktorý vlastnil Octavius Regom a nové veci sa nám dejú v kráľovstve, bude treba ísť na Bald Hilltop. Fajn. Tu máme problém pre Tristiana. Nikto iný to nezvládne a tu... No, budeme musieť počkať, kým sa nám uvoľní napríklad Lindsay. Dnes musíme ísť na Bald Hilltop. Vyriešiť problém. A tak nás teraz čaká zostavenie partie a v princípe rovno vyrazíme. Partia bude zaujímavá, pretože mali by sme zobrať čo najodolnejších ľudí. Prípadne aj nie tak celkom ľudí. Ale zároveň musíme zobrať Rega. A tak by som povedal, že jeden mohutný kňaz by sa hodil. Určite Valéria, ako pomerne vysoký level. Niekto taký dosť overpowered by sa zišiel. Liečiteľa tu máme v podstate. A... nejakého killera. Amiri má tú výhodu, že má zvera. To má Jeku. No, Amiri. Čiže z mojich najsilnejších postav tu máme 3. Toto vyzerá byť celkom dobrá zostava. Akurát, že som zabudol dať Octavii naučiť kúzla. Nevadí. Snáď sa zaobídeme aj bez nich, ale do budúcna by sme ich mali pripraviť, čiže tu na... tak klasický Scorching Ray funguje pre mňa najlepšie. A hlavne tu máme teda túto peťku. Takže nemáme nič evokácie. Nemáme, sakriš. Pardon, z transmutácie. Tak budeme musieť nejaké transmutačné kúzlo do budúcna. Ale je to 2. A nám budú v budúcnosti hodiť. No a teraz si ich už teda neužijeme, ako som povedal, ale... poďme ho. O, to je rýchlosť. No, takže vpredu. A Miri. Jej zverom. Christian by mohol byť najprv trošku krytý vzadu, aj keď on rád vybieha dopredu.
No a mali by sme sa pripraviť. Prvá vec, riť. Druhá. Požehnať. Tretia. Ochrana pred zlom. Ja by som možno aj niečo také ako ochranu pred jedom. No on by si mal určite brnenie načarovať. A to isté aj Octavia. Greg. Aj ja. I'm listening. A túto pani kolegyňa má niečo také použiteľné? Ani nie. Dobre, takže načarujeme na seba niečo takéto, ale ona má toto a to je na minútu iba. Ale tak lepšie ako nič. Dobre. Ak by ešte mohol štít na seba načarovať. I am prepared. How may I help? No a tá ochrana pred jedom má ju niekto? Tu je. Dobre, a poďme teda na to. Nikde nič. Á, dobre. No, takže. Tak to nejako. Valéria, tá by mohla defenzívu nastaviť. Výborne, no toto bol premárnený fireball. Sa mal niekto postarať. To by som neotváral takto. Ale Rega by som poslal sem a Amiri tiež zatiaľ. Octavia by mohla tiež sem. Výborne. A tu je táto a to je nymfa a ona vie očarovávať. Takže kým je z toho Bčku, tak takto.
to. No a... Let us strike as one! Hej. To vyzerá celkom slušne. Nymfu treba. A zase. Christian. Sakra, tu je tento vyvolaný elementál. Elementál čo? No výborne. Ak sme to dokázali. Ani to nebolelo. That is not far. Čo je toto? Prsteň ochrany plus 3, to sa silne oplatí. Die for me. Consider me provoked. Že sme všetko pozbierali. Dobre. As it should be. Prsteň ochrany plus 3. To je vzácny úlovok, ktorý by sa určite zišiel niekomu, kto často bojuje v prvej línii a pritom nemá úplne najšpičkovejšiu triedu zbroje. Z tohoto spolku vlastne Amiri a Octavia sú na tom najhoršie. Ona má plus 2, tak vymeniť za plus 3 by bolo celkom fajn.
čo Octavia, tá má plus jednotku, tak vymení za plus dvojku. Toto boli celkom zaujímavé výmeny. Na podiv teda... sme toho až tak veľa nezískali. Ale v každom prípade sa nám podarilo celkom hladko vybojovať tento súboj. Čiže môžeme sa vrátiť do mesta. A teraz prichádza tá chvíľa, kedy by sme mali ísť hrať Wernhold Slot, pretože medzi koncom tejto kapitoly a začiatkom ďalšej by sme vlastne mali ten datadisk absolvovať. Poďme do Trónnej. Rozhodneme sa, čo ďalej. Aký je stav našich úloh, by sme mohli skontrolovať? Takže Bloody Craft, tam sme Charlovi oznámili, že Morhalan už je v base. Ďalej tu máme Krutú spravodlivosť, čo je v podstate už za nami tiež. Tu je otázka, že či nejakou náhodou v budúcnosti nenájde, asi Octavia typujem, nejaké ďalšie krúček ich minulosti. Toto máme tiež za sebou a nejakých pár dní odhadujem, že medzi dňom a dvomi týždňami do reportu zostávajú. No a to bude práve ten okamih, keď sa pôjde do ďalšej kapitoly a dovtedy by som mal urobiť Wernhold Slot, jednoduchá láskavosť, nájsť minimálne tie drahé kamene alebo aj s poslom. A tá jeho žena, Lydika, tu som už videl v tej dedinke pri Silverstepe, keď sme tam boli. Ja som si vtedy myslel, že to je decko, ale to je vlastne hobitka. No a rokovo vajce sme už Eline doniesli. Mohli by sme no možno aj dospať, ale ja si myslím, že do Silverstepu to ešte stále dáme a nejakú vhodnú partičku by sme mohli zostaviť. All according to plan. A pod tou partičkou si predstavujem... No moment. Tieto dve veci za moc nestoja, to vezmem na predaj. A... týchto dvoch musím so sebou nosiť. Myslím, že nejakého významného liečiteľa potrebovať nebudem. A radšej by som zobral niekoho, kto nie je až taký kúsený, aby niečo naškriabal. No a možno ešte do prvého radu niekoho. Ale koho? Toto je damage dealer. Celkom slušný. Takže takto by sme mohli. No a riskneme to. OK, takže prvý krok do tejto dediny. A ideme za tou Lydikou.
Už je ďalší deň. A už máme aj únavu. Dobre, zatiaľ pozrime, čo nám pribudlo. Výborne. Á, triumf dokonca, to je perfektné. A ten Wise Man, s ním si poradí Lindsay, že? A so slušnou šancou. A toto sú rovné udalosti. Tu máme niečo. Je 5 dní. 6 povýšení vo fronte, to je úžasné, ale momentálne na to nemáme čas. Takže poďme tam. A môžeme sa hneď vyspať, by som tak povedal. Why don't we set up camp? To je správna otázka, ale tu by sme mohli urobiť malé preusporiadanie, že títo dvaja, potom títo dvaja. A ešte prv, ako sa niekam pohneme. Tak. Ona nemá žiadnu zbraň. A na čo má vlastne schopnosti? Simple weapon. Takže na tie jej veci. A čo keby sme ju vymenili? Tak. A tá má. Tak to je dosť slabé, ale dobre, môže byť. Takže poďme sa najprv utáboriť niekde. Tuto je hneď ohnisko pri tej chajde. Ohnisko, toto síce nie je použiteľné priamo na nejaké táborenie, ale dá sa tu tábor postaviť. To je tu najlepší lovec. Tuto mladý, ten trochu absurdne, ale predsa. Dobre. Môžeme skúsiť, či sa toto niekomu nebude páčiť. No poďme na to. Teda toto snáď nie. Licking red all over myself. Have yourself a dizzy. I didn't even break a sweat. I tire. Dobre, tak mesa máme dosť. A môžeme pokračovať. Magritium turinos. Magritium turinos. Magritium turinos. Magritium turinos. Magritium turinos. Regengar is the best with words among other longshanks.
doesn't mix words as much. Almost as good as goblins from my tribe. Did you just... what? Complimented me? Keep your praise to yourself, Shatshank. Chlapci sa zjavne majú radi. No toto trvalo dosť dlho, vyše dňa. Ale nie. Čiže to zjavne nie je ničie. To žrádlo, čo sme pripravili. Hovorím, podobá sa mi to tak na linzy skôr. A tá Lidika, tá bola niekde tuto dolu. Toto. Ja som si myslel, že to je decko, keď sme tu boli, ale zjavne nie je. Žena s temnými kruhmi pod očami sa na mňa bojazlivo pozerá a keď sa priblížim, poklonila sa. Vítajte, vaša milosť. Poznáš Lidiku? Mala by žiť v tejto dedine. Ja som Lidika. Čo sa stalo? Vieš niečo o mojom manželovi? Prečo plačeš? Môžem ti pomôcť? Keby som tak mohla vystupovať a nakopať do zadku môjho strateného manžela, toho bastarda. Prepáč mi za moje výrazivo, ale už mám toho dosť. Oli, môj manžel, sa vykašľal na moju robotu pred pár dňami a zmizol. A som naštvaná a aj sa bojím. Poslala ma Irlen, tiež hľadá Oliho. A povedala, že by si mohla vedieť, kde je. Irlen, tá lakomá bosorka. No jasne, takže... aj Irlen mu nabúchala do hlavy, že sa môže stať bohatým. A tak ďalej, a tak ďalej. A poslala ho... niečo doručiť. Nevie, čo to môže byť, ale žiadny bežný tovar nepotrebuje obísť stráže. Nevie, kde je Oli, ale spomínalo, že ide niekde k južnej hranici, niečo z nejakej rozsadliny vybrať. Aj to je opustené miesto. Áno, paráda, takže ideme. Má tušáka, že je mŕtvy. Keď si to čekneme... tak niekde k južnej hranici. Uvidíme potom v mape, že či sa to nejako prejaví. No a máme tu tie veci, ktoré chceme predať. Tieto dva plášte stoja v podstate za milú kedveš. Toto by sme sa mohli naučiť. Potom tu máme tie... všelijaké, toto nie. Kože. A tento prsteň. A už sa dostávame k celkom slušnej sumičke. Ó. Takže toto je k záchranným hodom bonus. Dobre, vyzerá to, že sme asi predali všetko.
čo sa rozumne dalo. A napadlo ma ešte niečo takéto, pardon, inventár. Táto má niečo ako takéto kožené brnenie, ale ona v skutočnosti môže aj lepšie veci nosiť. Čiže nemala by tak často padať. Tuto pani slečna by mohla dostať nejaký bonus k záchranným hodom. Pardon, toto nie. To je toto. Toto by mohlo byť celkom zaujímavé pre ňu. Že pomohla si? Toto je lepšie. Dobre, takže a ešte, čo ja viem, prilba. Tak zatiaľ, oj, ešte toto sme mohli predať, a tak na budúce. Už sa mi nechce obchodovať, môžeme ísť rovno niekde ďalej. OK. Mám takého tušáka, že zase môžeme niečo vyskúšať. Aha, toto je, ale my sme zašli na úplne že nesprávne miesto. Taste my fury. My sme o poschodie nižšie, ako máme byť. Sem treba ísť. Blbú zátačku sme zobrali, no. Nás. No, takže teraz by sme mali ísť na južnú hranicu do nejakej opustenej lokácie. To môže byť, no, hoci čo by som povedal. Teraz by sme mohli ešte čeknúť toto. Dobre, zatiaľ nič. Čiže 3 dní a tuto 4 dní. No a aby sme sa dostali na tú južnú hranicu, že napríklad niekde tu na. Ja by som tak typoval, že odtiaľ to. Moment, kde je južná hranica ríše? Aj tu by sa to dalo. Proste hoci kde, ale podľa mňa to nebude tak ďaleko. Možno nejaké Bald Stones, alebo dobre, ako sa dostať. Sme sem, lebo potom už ďalšie južné končiny napadá ma len toto. To není taký zlý nápad. Koľko to trvá? 1 deň, 10 hodín.
sem 23 hodín. Deň a 5 hodín. Mohli by sme to zobrať tak, že pôjdeme povedzme sem. To je taká, že južná hranica, toto mi až tak nepripadá. A potom pôjdeme pozdĺž tohoto. Dobre, poďme do Dragonleaf Gulch. Ale to je dosť ďaleko. Poďme teda sem a tam sa vyspíme. Proste tým, že tam nie je žiadny most, tak to je celkom vážna vec. No, toto je presne to, čo som sa obával. Toto môže zostať, akurát, že by som možno zmenil. Dobre, skúsme toho úhora, či si niekto nedá. No, Reg. I don't want any of that wine. Didn't I ask you to leave that vendor alone? I know I did. And what did you do? Slashed him. Yeah, so what? I didn't kill him. Been there, no pout. He's richer than both of us. What does he care about a few bottles? Že zase sme stratili asi deň. Môžeme čeknúť, či sa niečo zmenilo. Á, dobre. Tento má ešte deň. Poďme sem. To boli tie hory. A odtiaľ to proste pôjdeme po južnej hranici. Možno by sme mohli... ...všetkých... ...pozakrádať. Nejaká mŕtvolka, či čo? Aha, tacovírm. Tak, to nebude také zlé. A výborne, tak dva kusy. Dobre, takže takto. A to už je jedno. Dobre. Takže tu sú bitky tacovírmov. A tu sú, aha. Takže máme ho. Dobre. Tak to bolo ľahšie, ako som sa obával. Dobre, poďme naspäť. Aj keď túto pani Mrďková by sa mohla zhojiť, tak povediac. Výborne.
mohli by sme to urobiť tak, že pôjdeme Lidike oznámiť blbú správu a potom by sme mohli... Oko, 1 deň 10 hodín. Jeden 7, jeden 6, jeden 2, toto vyzerá realistickejšie. Keby nás mohol niekto prepadnúť. No a už sme tam, kde sme nechceli byť. Že tu sa utáboríme. No a zase zmeníme. Čo ja viem, nasušené klobásy? To tiež neviem, či je. Relatívne rýchlejšie. Už je tuším ďalší deň, takže zas môžeme čeknúť. Výborne. Takže posostrom, či ako sme ho nazvali. Takže toto prekliatie pokrivilo základnú esenciu svojej obete a zmenilo lamistickú driádu na nemilosrdné monštrum. Dobre, toto určite pomohlo. A čo keby sme mu... 65 a 60 dní. Toto by mohlo pomôcť, že Tartuk ako sa stal obodím šamanom. No, je to riziko, ale však uvidíme. Poďme ďalej. 60 dní je totiž strašne veľa. Obzvlášť takto na počiatku kapitoly. Na konci jednej a počiatku druhej. Tam sa môže stať relatívne hocičo. Ono je pravda, že napríklad in due time Storytellerovi nehrozí, že ako postava pôjde niekam, no ale to nič neznamená, že áno. Môže ho byť treba na iné veci. Aj keď väčšinou tie veci, ktoré Storyteller robí, tak sú dostupné aj Harimovi napríklad. Toto bude blbá správa. No, takže je po ňom hráč. Jasne. Toto nemôžem dať, to potrebuje Irlen. Ale môžem jej dať nejaké peniaze, určite.
No a ideme domov do Tuskdale. Malo by to nejakým spôsobom len tak výjsť. Ja fakt dúfam, že Storytellerovi sa podarí bez vyrušovania to Tartučovo prekliatie. Možno nie prekliatie, možno to bola úmyselná premena. Preskúmať. A ešte jednu vec by som chcel, ktorú som zanedbával. Máme tu Octaviu, ktorá ako asi jediná sa vie učiť so zvitkou a máme tu zvitky. Vanish. To by asi až tak nepotrebovala, ale je to ochranné, to je presne opak jej špecializácie, takže to ani nie, haste pozná, ale redukovať osobu sa môže naučiť. Hurricane Ball to má. Death Grace, ďalšia transmutácia. Toto. Áno, to pozná. Teraz toto je evokácia, ale toto je evokácia kňazka, ak som to pochopil. Toto je evokácia kúzelnícka. Nie je podstatné, či to bude používať, ale nech sa to naučí. Toto pozná samozrejme. Scorching Ray pozná, myslím. Áno. Nekromancia je až tak nejde. Toto sú kňazské veci. Toto je očarovanie. Možno by som jej to dal naučiť. Kňazské veci. Toto je transmutácia zase, takže môže. Snowball tuším má. Acid Arrow. Tiež môže naučiť. Čo je toto? Neviditeľnosť. V podstate však mohla by sa, ale možno to bude skôr potrebovať zo zvitku onedlho. Toto je zaujímavé kúzlo, je to abjurácia, čiže niečo, čo je presný opak jej špecky, ale tiež sa to môže naučiť. To je totiž relatívne užitočné kúzlo, aj keď je začarované pod úroveň, lebo to chráni celú skupinu. Enlarged Person to už myslím pozná. Disintegrate 6. level. Ona ešte nemôže 6. level kúzliť. Ak sa nemýlim, tak je nejaký 5. level čarodeja, ale bude to raz poznať, takže takto. Acid Fog to je kyslá hmla, to je celkom dobrý nápad ju naučiť. Mage Armor pozná. Myslím, že sme v podstate na konci. Stone Skin je tiež abjurácia, ale to je prakticky jediné kúzlo na vlastnú ochranu, ktoré Chain Lightning, evokácia. Ona má evokáciu ako špecku, takže pohoda, môže. A to je možno masová Dimension Doors. To by sme možno aj mohli.
Mm-hmm. Dobre, necháme si to na budúce. A keď už sme tu, tak monštrácii Castrol sa naučíme. Sa samozrejme nenaučila ona, ale ja, alebo teda všetci, alebo také niečo. Proste máme to zapísané v knihe receptov. Aj keď vlastne ona je naša kuchárka, pokiaľ Lindsay nie je v zostave. Dobre, takže naučili sme ju, čo sa len dalo. Toto je zaujímavá korunka, že plus 2 ku všetkým záchranným hodom, to by mohol niekto dostať, ale odložme na inokedy. Poďme domov. Čo tu je? No, vrácať ju nebudem. To by som si pokazil kšeft s Irlen. Že by zase kostrák? Podľa mňa to bude kostrák. Áno. Asi nebude mať nič zaujímavé, ale opýtať sa môžeme. Svetý bastard, to by možno bolo pre Amiri. Ja si vlastne nepamätám. Pre Amiri. Ako to má so zbraňami? To je výborné. O, toto je super. Začína mať zaujímavé veci, ten týpek. Ale nemáme 5. level, žiadne transmutačné kúto, možno, že... Ale nemá nič transmutačné. Ale tu som ešte videl toto. Aha. A, kašľak na to. Ako má veci, ktoré môžu byť potenciálne zaujímavé, ale... Už je ďalší deň. Práva od Jamandy Aldori. Tak to je prechod k ďalšej kapitole. Dobre, čiže musíme sa tomu pozrieť na zub. A Octavia už je tam, už sme všetci tam. Aj to bolo vidieť, ako spomalili. A poďme za tú Irlen. Sa to tu.
All according to plan. Ops, moment, ona bude tuším tu. Áno, tu je. No. Mám prísť za týždeň. Dobre, čau. Myslím, že ten týždeň by ešte mohol vyjsť do konca kapitoly, ak sa nič zvláštne nedeje. No ale teraz bude audiencia od Jamandy. Ale začína tam trochu žiť v tom meste. Ako som hovoril, že žiadne veľké zmeny tam nie sú, tak trošku predsa len sa to teraz začína meniť, ako sa to začína posúvať smerom k mestu. Tvoja výsosť, je tu dôležitý list od Jamandy Aldory. Mečoví páni ťa žiadajú o pomoc s nezvyčajným problémom. Tu je jej list. Celurin, mám problém a nemám sa na koho iného obrátiť, iba na teba. Potrebujem, aby si cestoval do mesta, ktoré je južne od Restova, do Varnhodu. Založil ho Megar Varn, ktorého si môžeš pamätať z recepcie pri príležitosti tvojho povýšenia alebo pasovania. Prestal som od neho dostávať správy. Nevenovala som tomu veľa pozornosti, ale za minulý týždeň jediný cestovateľ, kupec alebo posol z Varnhodu sa v Restove neukázal. Nikto nevie, čo sa stalo v meste a na tvojom mieste by som uistila, že som pripravená na túto cestu. Roviny Dunswordu sú nebezpečné. Takisto sme nezistili, že čo odrezalo komunikáciu s Varnhodom, či útok, mágia alebo nejaká epidémia. Vyšetrila by som to aj sama, ale momentálny stav veci mi nedovoluje venovať sa tomu osobne. A preto počítam s tvojou pomocou do Dunswordu a nájdi, čo alebo kto stojí za zmiznutím Varnhodu. Dobre. Takže mali by sme sa tam asi dostať v blízkej dobe a to je vlastne asi obsah ďalšej kapitoly a mám odpovedať. Toto sa nedá, tam tuším bol nejaký odžub a to preto, lebo sa mi posunulo presvedčenie od chaotika k neutrálovi. Prečo sa Swordlordi zaujímajú o Varnhold? Lebo Jamandy chce mať proste dobrých spojencov a je pre ňu hodné, keďže Varnhold je najbližšie k východným okrajom riečných kráľovstiev a takisto môže dozrieť na Dunsword. Čo vieme o Varnhode? Jasne? Presne tak, čiže je to Megarovo panstvo a keďže Megar bol znať tretí alebo štvrtý syn svojho otca, nemal nárok na žiadne dedičstvo. Čo si myslíš, že sa tam stalo? Javne nie je múdrejší. Možno Varn sa proste rozhodol, že sa ďalej nebude, že nebude udržiavať s Restom kontakt. Čiže nevyzerá to na dobrovoľné prerušenie. Dobre, tak sa na to pozrieme. Teraz príde Valéria s problémom, že dostala ponuku z Razmiranu, ktorý leží na západ, na uzavretie obchodnej dohody a vyzerá dobre. List
napísali Razmirovi právnici a tak ďalej, dobre. Vraj je to nezvyčajné kráľovstvo. Mnohí podozrievajú jeho samovyhláseného božského vládcu a jeho agresívne ambície. Tak mi o ňom povedz. Áno, takže ten Razmir, vládca Razmiranu, nie je žiadny boh. Môže to byť mocný čarodej a nemá ani stopu pravej božskosti. Ale dá sa povedať, že to nie je žiadna hrstka fanatikov, ale je to naozaj plne nezávislý štát a celkom sa im darí. Dobre, môžeme to podporiť, ať som neurobil chybu. No jasne, klik. Iráctvo a s tým spojené zločiny ho trápia. A v podstate aj pašeráctvo, no dobre, dobre, čiže... Oníkov chce. Dobre, takže je to na tebe. Dobre, takže... Budeme mať aj colníkov. Ragn. Takže nám zase niečo pekné doniesol. Ďakujem ti. This time, the disaster didn't hit us, but our neighbors. Varnhold, a small town east of our barony, had been deserted in an instant. Takže koniec kapitoly. Zatiaľ sme nedostali ale report. Ak sa nemýlim, tak toto je koniec kapitoly a len čo opustím miestnosť, budem mať príležitosť načítať hru z Varnhold Zlotu. Takže v tomto momente sa lúčime a stretneme sa pri pokračovaní, až keď dohráme Varnhold Zlot.